Ja mám prvý vtip v inkognite, chcete? Ja mám prvý vtip. Vládko, to bol humor. Dobre, takže ide môj vtip. Viete, aká je najobľúbenejšia strana folkloristov? No, neviete, že? No, ticho. Ja neviem. Akože svetová. Svetová strana, no neni dobrý. Zasmejte sa, prosím. Jdu na sever a jdu na ich. No. A tak, toto je môj prvý vtip v inkognite. Áno, ak k tomu pridáš svetová strana, áno, to je to veľmi dobré. Ja neviem hovoriť vtipy, no. Ale dobre. Môžeme to urobiť aj tak, že vieš, aké je obľúbené sídlisko v Trenčíne? Nie. Juch! Ja, juch, áno. Aj v Poprade napríklad. Aj v Poprade. No, dobre.